Dobrý večer. Ak sa ešte nepoznáme, volám sa Štefan a dnes večer budem vaším sprievodcom. Vítam vás tu v raji. Teda aspoň na teraz. Neviem, či ste si to na vstupenke všimli, ale váš lístok je len taká dočasná vstupenka do neba. Rád by som to zmenil, ale nie je to na mne. A áno, toto miesto je skutočné. A byť tu je skrátka wow. Je to ako svadobná hostina, ktorá nikdy nekončí. Je tu tá najlepšia hudba a to najlepšie umenie. A všade, kam sa len pozriete, sú samé nádherné veci. Jedna z vecí, ktoré nám tu hore Boh dovolil robiť. Mimochodom, videli ste ho? Prepáčte, viem, že nie, lebo ak by ste ho už videli, tak by ste, viete, boli okamžite zničení. Možno inokedy. Takže jedna z vecí, ktoré nám tu Boh dovolil robiť, je povedať vám naše osobné príbehy. Je to zábava počúvať všetkých tých ľudí, ktorí na vlastnej koži zažili tie skvelé ľudí meniace skúsenosti. Tak napríklad, tu je náš brat Jonáš, ktorý je v bruchu ryby. Okolo seba má zapáchajúce morské riasy a smradlavé ryby. No, keby ste to počuli rozprávať jeho, on je detailista. Boh hovorí, že Jonáš musel dostať oddychový čas v bruchu tejto ryby, aby mohol popremýšľať. Ja osobne by som na to nepotreboval 3 dní, stačilo by mi 5 minút tej odpornej rybaciny a bolo by mi všetko úplne jasné. A to hneď. Zdvihnite ruku, ak viete, kto je toto. Traja z vás? Fantastické. Áno, to je Jozef a jeho nádherný pestrofarebný plášť. Veľmi zaujímavá poznámka na okraj o Jozefovi. Bol farboslepý. No vážne. Áno, pre problémy so zrakom videl len sivú vždy, keď sa zahľadel na ten plášť. Teraz je to smiešné, pretože keď sem hore prišiel, jeho zrak sa stal dokonalým. Ale šťastný to muž, nie? Napísali o ňom muzikál, Tu hore má každý svoj príbeh. A toto je ten môj. Vidíte? To som ja. Ja som bol jeden z tých vinníkov, ktorí viseli vedľa Ježiša, keď trpel a umrel na kríži. V ten deň som raňajkoval s diablom a večeral so Spasiteľom. Rozpoviem vám svoj príbeh. Mal som celkom obyčajné, skromné detstvo. Môj otec bol staviteľ, veľa drel a moja mama sa veľmi snažila naučiť nás, čo je správne a čo nie. Ako Židia sme vždy chodievali do synagógy. Viera mojej matky v tých časoch bola... Myslel som si, že je absurdná, neochvejná. A každý rok počas dlhej cesty do chrámu v Jeruzaleme moja mama, aby nám prešiel čas, s nami hrávala biblické hry. Povedala mi: Štefan, tvoj brat má 9 správnych odpovedí. Ty musíš mať 10. Ideš? Hovor. To zvládnem. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Nebudeš si robiť modly. Nebudeš brať meno Božie nadarmo. Sveť sviatočný deň odpočinku. Cti svojho otca a svoju matku. Nezabiješ. Nescudzoložíš. Nepovieš falošné svedectvo. Nebudeš závidieť svojmu blížnemu a nebudeš... Nehovor mi... Čo to je? Nepokradneš. To som povedal.
Nepovedal, ty klamár. Povedal! Chlapci, tak to už stačí. Pamätajte, že sa máte správať slušne. Boh vás sleduje a on vidí úplne všetko a nič nezabudne. Počuli ste? Vravím, Boh vás sleduje. A pamätajte si, že vždy budete žať, čo sejete. Tak, Štefan, buď dobrý k bratovi. Áno, lebo inak ťa Boh zabije. A teba zabije ešte viac. Chlapci? Boh predsa nikoho nezabije. Boh je milostivý a láskavý. Ale je to Boh. Pamätajte si, počiatkom múdrosti je bázeň pred Bohom. Bázeň pred Bohom. Štefan, máš bázeň pred Bohom? Bázeň pred Bohom. Nikdy mi nenapadlo, že mám na výber. Ako väčšina detí som veril tomu, čo ma naučila mama. A bodka. Až kým nám jedného dňa, keď som mal 13 rokov, niekto nezaklopal na dvere. Bol to vyberač daní. Nebol to však hociaký vyberač daní. Bol to úradník z colnice. Z tých najhorších, najodpornejších. Viete, môj otec bol veľmi silný chlap. Ale v tej chvíli sa bál a bol slabý. Zúril som, že toto z neho spravili. Zdravím! Áno, jasné. Kde to je? Kde to je? Aha. Zdá sa, že ste mali veľmi dobrý mesiac. Pozrieme sa. Takže máme tu zvyčajnú daň a clo na dovoz a vývoz, kúpu a predaj, za mosty, za cesty a ešte, samozrejme, za prístav. Za prístav? Najbližšia vodná plocha od nás bol rybník. V podstate nás práve okrádali. Toto bol presne ten zlomový moment, keď som sa rozhodol, že ja nikdy nebudem ako môj otec. Prešli roky a môj odpor rástol. A počet otázok tiež. Keď som chodil do chrámu, na tvárach kňazov som videl rovnaký rezignovaný výraz, ako mal vtedy môj otec. Nechápte ma zle, tí kňazi neúnavne spomínali svoje zoznamy pravidiel a morálky. Ale čo robili s tým do očí bijúcim rímským útlakom? Absolútne nič. Keď prišlo na skutočný život, chrám bol bezvýznamný. Nič, len pravidlá a moralizovanie. Vzbura sa rodí zo zúfalstva a začala rásť v mojom srdci. Práve chrám sa stal miestom mojej prvej krádeže. Keď som mal 15, raz som sledoval ľudí vkladať peniaze do pokladnice a prekvapila ma nízka úroveň ochrany. Mohol by som odtiaľ peniaze vybrať rovnako ľahko, ako ich oni dávali dnu. A pomyslel som si, oko za oko. Však
Bol som v strehu a čakal som na správnu chvíľu. Dobrý večer, a ja rád vás vidím. Aj vám Boh žehnaj. Mňa čaká požehnanie o chvíľu. A je to. Vedel som, že je to zlé, ale urobil som to a mal som z toho dobrý pocit. A spraviť to znova bolo vzrušujúce a tak som to spravil. A ako pažravý pes som nikdy nemal dosť. A potom si vravím, čo keby som z toho mohol vyťažiť viac a konať kvôli vznešenejšiemu cieľu. Čo keby som našiel spôsob, ako brať peniaze vyberačom daní, ktoré oni vymáhajú a dávať ich bojovníkom za slobodu, ktorí by pomohli oslobodiť náš ľud. To sa stalo môjim cieľom. A vždy, keď som kradol, to šlo ľahšie a ľahšie. A vždy, keď to šlo ľahšie, som bol nepozornejší a drzejší. A ako som sa stával drzejší a nepozornejší, som nevedel, že keď je zlodej nepozorný, tak ho chytia. Hneval som sa na Rím a to mi dalo nový cieľ. A vedel som, že zo mňa spravia odstrašujúci príklad, aby už nikto nerobil to isté, čo ja. Všetko sa začalo v to prvé ráno, keď mi strážnik doniesol raňajky. Raňajky! Užij si prvé jedlo. Bude tvoje posledné. To je koniec. Dnes je deň, keď opustím tento svet. Bude to deň nemyslovnej bolesti. Ale neukážem im slabosť. Rímania môžu zlomiť moje telo, ale nikdy nezlomia môjho ducha. Ja zomriem zo vzdor. Crucifixio. Pribiť na kríž. Takto to volali tie rímske svine. Crucifixio. Jedného po druhom nás priklincovali ku krížom. Nevidel som, ako pribíjajú prvého, ale sledoval som druhého. Pribili mu predlaktie k brvnu kríža a potom ten strážnik povedal, takto dopadnú zlodeji.
A potom to urobili mne. Tá bolesť sa nedá opísať. No najhoršie ma len čakalo. Ukrižovanie. Je to pomalá, preukrutná smrť. Príčinou bolo zvyčajne udusenie. Obeť mala veľký problém sa nadýchnuť kvôli extrémnemu napätiu hrudných svalov a pľúc. V podstate ste sa zadusili. Pomaly. Každopádne zistil som, že dokážem dýchať, keď váhu presuniem na nohy. Takže som chodidlami zatlačil dolu, čo mi spôsobovalo ďalšiu bolesť, ale aspoň som vedel dýchať. Tak som presúval váhu tam a späť medzi rukami, na ktorých som visel, a nohami, ktorými som tlačil. Jedno aj druhé bolo mučivé. Toho prvého chlapa si ľudia dosť všímali. Jeho kríž bol v strede medzi mnou a ďalším chlapom, len pár metrov od každého z nás. Pri všetkých tých pocitoch agónie a nenávisti som si toho prvého chlapa nevšímal, až kým poprvýkrát neprehovoril. Povedal: Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. Odpusť im. To si zo mňa iba uťahuješ, všakže. Odpustím? Čo je toto za chlapa? Odpustím? Ja som ich chcel zabiť. Tých barbarov, ktorí nás mrzačili, a tento blázon hovorí o odpustení. Ale práve v tej chvíli som si to všimol. Ten nápis nad jeho hlavou. Toto je Ježiš, kráľ Židov. Ježiš, už som o ňom počul. Bol z Nazareta. Tvrdil, že je Mesiáš. Počul som, že robil zázraky a podobne, že uzdravoval ľudí a také veci, a pomyslel som si, no keď dokážeš robiť zázraky, teraz by sa nám tu jeden hodil. Ale všetky tie náboženské typy sú rovnaké. Plno múdrych rečí, no v reálnom živote ich poučky nestoja za nič.
A keď som videl, ako tam Ježiš visí a zvíja sa ako červík, len som sa v tom utvrdil. Jeho modlitby o odpustenie nemali na kladivo a klince. Hlboko vo svojom vnútri som ho v tej chvíli ozaj nenávidel. A nebol som jediný. Niekto z toho davu zakričal, ak si ozaj Boží syn, tak zostúp z kríža. Iných zachraňoval a teraz nedokáže zachrániť seba. A potom jeden farizej z tých nábožných prišiel a povedal, ak je král Izraela, tak nech zíde z toho kríža a uveríme mu. Verí Bohu. Uvidíme, či ho Boh chce. Veď povedal, že je Boží syn. Vravel si, že môžeš zničiť chrám a znovu ho postaviť za 3 dni. Zachráň seba! Zachráň sa! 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 Niečo vám poviem. Ak mal Boh syna, rozhodne si nemyslím, že by vyzeral takto. A ak teda zachraňoval ostatných ľudí, prečím ich zachraňoval? Veď nedokáže zachrániť ani seba. Nevieš zachrániť ani seba! Ty nie si Boží syn! Si podvodník! Dobre sa pozrite, ľudia. Takto vyzerá náboženstvo. Tu. Odmietam sa podriadiť. Do svojho posledného dychu ťa budem nenávidieť! Ale prečo? Prečo? Pochopil som to. Nenávidím toho Boha, ktorý dovolil Rimanom zametať s jeho ľudom. Toho Boha, ktorý dovolil colníkovi zdierať moju rodinu. Toho Boha, ktorý stvoril svet, kde ľudia hynú ako zvieratá na brvnách. Bôľ živil nenávisť. Nenávidel som Rí. Nenávidel som Boha. A nenávidel som seba. Bol som na hrane pekla. Už som ho začínal cítiť. Ani neviem vysvetliť, čo nasledovalo. Viem vám povedať, lenže v mojej duši zavládlo zvláštne ticho. A prvýkrát som začal veľmi vážne uvažovať o svojej situácii. Život mi unikal preč.
videl som, ako mizne zo sveta. Toto som nemal v pláne. Ani som na to nebol pripravený. Zúrivý dav pokračoval. Tak som sa pozrel bokom na toho kráľa Židov, aby som videl, ako reaguje. Ale on nič. Len sa na nich pozeral. A znášal to a hľadel na nich a znášal to a znášal to a znášal to. A oni na ňo kričali, hádzali po ňom veci, pľúvali na ňo a kričali, ale no on nič. On iba mlčal. Odrazu som si spomenul na to, keď som bol malý, sedel som v chráme a počúval som čítanie zo Svätého písma. Znova som počul hlas svojho rabína. Hovoril vtedy o Mesiášovi. Hrozne mu ubližovali, ale on sa nesťažoval. Bol ticho, ako ovca, ktorú vedú na porážku. A potom mi napadlo, čo ak je to on? No vážne, čo ak áno? A potom som začul hlas mojej mamy, ako mi hovorí Štefan, bázeň pred Bohom je počiatkom múdrosti. Bázeň pred Bohom. Vždy som veril v Boha, ale je veľký rozdiel medzi vierou v Boha a bázňou pred ním. Veľa ľudí, ktorí hovoria, že veria v Boha, mu venujú len veľmi málo zo svojho života. No bázeň pred Bohom značí, že ho beriete vážne pri tom, čo hovoríte a čo robíte. Boh bol pre mňa skutočný. No nemal som pred ním bázeň. Žil som ďaleko od Boha a aj keď som teraz vedľa neho visel, umieral som ďaleko od neho. Čo so mnou teraz bude? Kam odtiaľ to pôjdem? Nevedel som. Celé tie roky mi to bolo v podstate jedno, ale práve teraz na ničom nezáležalo viac. Dáv ďalej chrlil urážky na čele s tým druhým zlodejom. Tak som mu povedal, nebojíš sa Boha? Nebojíš sa Boha? My sme potrestaní právom, ale tento muž neurobil nič zlé. Moje slová ma prekvapili rovnako ako všetkých ostatných, čo tam boli. Mňa, ktorý som si vedel všetko obhájiť. Odmietal som chrám, pretože chrám ma sklamal. Okrádal som Rím, pretože Rím okrádal aj mňa. Týmto spôsobom som si vedel obhájiť hocičo. Ja som dobrý, oni sú zlí. Ja mám pravdu, oni sa mýlia. Ty berieš mne, tak hádaj čo, ja zoberiem tebe. Teraz sa však pýtam, či som najväčšiu krádež nespáchal nie voči Rímu alebo chrámu, ale voči Bohu. Boh mi dal život, ktorý som minul sám pre seba. Bral som ho ako môj život, s ktorým si môžem robiť, čo len chcem. A stačilo len uznávať Božiu existenciu, ale ako som tam visel a smrteľne krvácal, vedel som, že nie som dobrý. A nie som pri Bohu.
Čo ak on je Mesiáš? Čo ak on je Boží syn? Počujem dav hovoriť, zachraňoval iných, tak si vravím, možno môže zachrániť aj mňa. A ak je naozaj kráľ Židov, tak musí mať kráľovstvo, ale teraz tu umiera, takže jeho kráľovstvo určite nie je z tohto sveta. A ak on je Boh v tele, tak on určite je Kristus. A ak je Kristus, tak zachraňuje. Berie ľudí do svojho kráľovstva. Možno zachráni aj mňa. Tak som mu povedal, Ježiš, spomen si na mňa. Keď budeš vo svojom kráľovstve. Ja viem. Bola to riadna drzosť, keď vezmem do úvahy, že pred chvíľou som ho nahlas preklínal. Ak si na to spomenie, keď príde do svojho kráľovstva, no tak je so mnou zrejme koniec. Koniec však je so mnou už teraz. No potom som si spomenul na jeho slová. Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. Odpusť im. Odpustenie. Už len to samotné slovo mi na jazyku pripadalo cudzie. Odpustenie bolo zriedkavé v zákonníckom svete, o ktorom moja mama tak často hovorievala. Konaj dobro a všetko bude dobré. Konaj zlo a radšej si dávaj pozor. Nikto z nás nemá žiadnu nádej podľa takéhoto uvažovania. Zožať, čo sme siali, pre nikoho nie je dobrá správa. Ale odpustenie je vždy dobrá správa. Ak Ježiš mohol odpustiť svojim katom, tak možno môže odpustiť aj mne. Možno si na mňa spomenie, keď príde do svojho kráľovstva. A ak to spraví, tak nie kvôli čomukoľvek, čo som urobil, alebo čo som mohol ponúknuť. Bude to čisto akt nezaslúženej milosti a vľúdnosti. Presne takej, akú ponúkal vojakom, ktorí ho pred chvíľou ukrižovali. Milosť a vľúdnosť. Prosil som, nech si na mňa spomenie. A touto prostou prosbou som prvýkrát začal mať bázeň pred Bohom. V tej chvíli som uveril, že Ježiš je ten, za koho sa vyhlasuje. Mesiáš. A ja som prosil, nech si na mňa spomenie. Zachráni ma. Bolo to až šokujúco jednoduché, len som sa rozhodol vložiť svoj život do jeho rúk. Moja ruka sa načiahla za jeho rukou. Uveril som v neho ako v Božieho syna, môjho kráľa. A čakal som, ako odpovie. Odpovedal. Povedal: Amen. Amen. Moja prosba bola jednoduchá a jeho odpoveď ešte viac. Amen. Keď som na ňoho pritom hľadel,
na jeho spuchnutú, dobitú tvár. A videl som radosť. Radosť v jeho očiach. Radosť. Sotva dokázal dýchať, pomaly tríznivo umieral a s radosťou mi hovorí: Amen. Áno, som s tebou. Tak sa stane. Neprekvapilo by ma, keby povedal: Štefan, nebeské kráľovstvo nie je pre ľudí ako ty. On však nie je taký. A nie len, že s radosťou prijal moju modlitbu, on sa aj ku mne priznal, presne tak, ako som sa ja priznal k nemu. Prosil som ho, aby ma zachránil, a on to spravil. Zadarmo, ochotne, bez zaváhania či podmienok. A potom, po krátkej prestávke, za tým amen dodal: hovorím ti pravdu. Vravím, že ty dnes budeš so mnou v raji. Tento raj. Tam sa Boží ľud raduje z Božej prítomnosti. Nepochyboval som, že Ježiš tam po svojej smrti bude, ale šokoval ma jeho sľub, že ja tam budem s ním. Že ja budem s ním v nebi, než skončí tento deň. Boli to tie najúžasnejšie slová, ktoré mi kedy kto v mojom živote povedal. Budeš tam so mnou. Čas plynul a slnko veľmi silno pražilo. Jeho jas ma celkom oslepoval, tak pozrel som dole a pred Ježišom sa zhromaždila neveľká skupinka ľudí. Jedna z nich bola jeho mama, Mária. Ako len plakala a ako čakala a ako sa modlila. Aký to pre ňu musel byť deň, keď sledovala, ako jej syn tak hrozne trpí. Súcitil som s ňou. Súcitil. Áno, ja. Býval som tvrdý a krutý, ale teraz cítim súcit. Niečo zvláštne sa dialo v mojom srdci a ja som vedel, že je to kvôli nemu. Medzi tým sa kričiaci dav utíšil a ja som opäť počul Ježiša hovoriť. Márii povedal: žena, tu je tvoj syn. On hovoril o mužovi, ktorý stál hneď vedľa nej, o ktorom som vedel, že je to Ján, jeden z jeho učeníkov. Ján neskôr napísal 4. evanjelium. Potom povedal Jánovi: tu je tvoja matka, postaraj sa o ňu. 33 rokov bol Ježiš Máriin syn. Tento vzťah sa v tejto chvíli menil pred mojimi očami. Ježiš hovorí: teraz považuj Jána za svojho syna, lebo ja som pre teba niekto iný. Viete, hoci Mária Ježiša vychovala a bola zbožná a milá a láskavá a požehnaním pre druhých, Mária nie je teraz tu v nebi, pretože Ježiš bol jej syn.
ale preto, že bol jej spasiteľ. Svetlo sveta a potom temnota. Náhla a úplná. To nebolo zatmenie, to Boh vypol svetlo. Znamenie jeho súdu. Boží súd isto prichádzal na vojakov, ktorí Ježiša ukrižovali, alebo na vodcov, ktorí ho odsúdili. Ale to sa nestalo. Nie, Boží súd prichádzal na jeho syna. Jeho syna, ktorému som dôveroval. Jeho syna, ktorý mi predsa slúbil raj. Ak Ježiš čelil Božiemu súdu, akú nádej som mal potom ja? Hlava sa mi krútila od tých otázok a potom sa zrazu ozval mučivý výkrik a Ježiš povedal: Bože môj, prečo si ma opustil? Ak bol Ježiš opustený, tak ho nečakal žiaden raj. Ani mňa. To znamená, že po smrti by som musel čeliť Božiemu súdu. Ježiš mi však dal svoje slovo, že budem s ním v raji. Tak kto na seba vezme môj trest? Kto podstúpi môj trest, aby som ja získal jeho odmenu? On! On ponesie moje odsúdenie. On ponesie môj hriech. A nie len to. Ježiš v tej chvíli berie na seba hriechy všetkých, ktorí do ňoho vložia svoju dôveru. A on ponesie ich vinu a ich trest. Úplne. Preto bol prebodnutý. Preto bol ubitý. To kvôli mne. Hriešným ako ja. Bez neho by som si svoj hriech niesol až do smrti, ak by nebolo Ježiša. A potom by som na druhej strane predstúpil pred Boha Všemohúceho. Ale Ježiš niesol moje hriechy do jeho smrti. Aby som si ich ja neniesol do tej svojej. Začal som strácať a nadobúdať vedomie. A potom som znova počul Ježišov hlas. Ale tentokrát nebol slabý, ale hlasný a silný. Povedal: Je dokonané. Otče, porúčam svojho ducha do tvojich rúk. Keď zomieraš, hlas ti zoslabne, priam až na šepot. No jeho hlas bol triumfálny. Vstúpil do smrti nie ako porazený, ale ako víťaz. Urobil všetko, čo prišiel urobiť a odovzdal sa smrti. Potom sa rozpútalo peklo. V zemi sa začali tvoriť pukliny. Nastal koniec? Práve sme ukrižovali Božieho syna. Tak som sa vystrel a čakal, čo sa bude ďalej diať. Len kútikom oka som zahliadol rímskeho veliteľa, toho, ktorý dozeral na všetky tie popravy. Stojí tam pri úpetí Ježišovho kríža a hovorí: Toto bol určite Boží syn. Ten istý muž, ktorý vykonal všetky tie popravy, teraz zdieľal moju vieru. Potom, rovnako náhle, ako zem začala hučať, opäť nastalo ticho, temnota zmizla. Ježišovo bezduché telo
viselo len kúsok odo mňa. A aj všetko, čo som na ňo stavil. Pre mňa to bola chvíľa, keď som sa cítil úplne sám. Myslel som si, že ja zomriem prvý, že ma pošle pred sebou. Nikdy mi nenapadlo, že by prvý mohol zomrieť on. Ukrižovanie je pomalá smrť. Túžil som po úľave. A náš zákon vraví, že telo nesmie ostať visieť cez noc. Preto vojaci dostali nové príkazy. Zabite zločincov, pochovajte telá, zložte tie kríže, aby naši ľudia mohli sláviť svoj hlúpy sviatok. A tak vojaci ku mne prišli s kijakmi v rukách. Ich cieľom boli moje nohy. Bez opory nôh som už nemal silu zdvihnúť telo, aby som sa mohol nadýchnuť. Už len niekoľko minút. Potom prešli k tomu druhému chlapovi na druhej strane od Ježiša, aby aj jemu zlomili nohy. A potom sa obrátili k Ježišovi. Jeden vraví, on je už mŕtvy. A druhý vojak na to, radšej sa presvedčme. Nesmieme mať pochybnosti. Posledná vec, ktorú som na tomto svete videl, bola Ježišova krv, ako sa rozlieva po zemi. Smrť, tá je temná. Ale Ježiš ju predsa už podstúpil a pripravil mi bezpečné miesto. Zvykol som premýšľať, čo sa stane s mojou dušou, keď opustí moje telo. Čo s ňou bude? Bude sama, vyvrhnutá a stratená v nekonečnej ničote? Tá predstava ma desila. Ale skutočnosť bola úplne iná. Cítil som, ako by som rýchlosťou svetla uháňal cez nejaký tunel. A po hodinách bolesti tá úľava bola sladká. A práve v tejto chvíli som nebol sám. Bol so mnou spoločník. Ten ma niesol. A tiež ma vítal. Bol to sám Ježiš. Keď teraz premýšľam o svojej skúsenosti s Ježišom v ten deň, tak to, čo som urobil, bolo jednoduché. Vyznal som. Čelil som skutočnosti, že mám mnoho hriechov a ak by ma smrť preniesla do vonkajšej temnoty pekla, tak by som sa nemal čo sťažovať. A keď som vyznal, prosil som Ježiša, aby ma zachránil. Povedal som, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A keď som ho prosil, veril som. Povedal mi, ty dnes budeš so mnou v raji. Veril som mu. Dôveroval. Dodržal slovo.
A tak som tu. Toto je môj príbeh. A vtipné na tom je, že zo všetkých ľudí tu v nebi si za vášho sprievodcu vybral mňa. To je trochu šialené, pretože som toho v živote napáchal veľa, teda naozaj veľa. Môj príbeh je dôkazom, že vstup do neba závisí len na Ježišovi. Na Ježišovi. Ježiš uchvátil moju myseľ a ovládol moje srdce a zachránil ma. A tiež ma zmieril s Bohom. Viete, to slovo zmierenie. Latinsky to znie reconciliare. Re značí späť a conciliare znamená znova spojiť. Zmierenie. Opätovne spojiť, či rozdelené časti opäť zlúčiť. A ešte niečo. Chcem vám ukázať zvyšok tej maľby. Je to moja obľúbená maľba. Jej názov je Reconciliare. Toto som ja. A toto je Ježiš, ako ma víta v nebi. Namalovali to len minulý týždeň. Dobré, no nie? Ďakujem vám. Priatelia, nebo je tá najväčšia radosť, akú som kedy okúsil. Predstavte si svoju najšťastnejšiu chvíľu a potom to šťastie miliónkrát znásobte a nechajte ho trvať večne. Ohromné. Prepáčte. Nevýhodou toho, že som váš sprievodca, je, že si musím dávať pozor na čas. Získal som si tu povesť výborného, ale nevždy dochvíľného sprievodcu. To sa zrejme ten zlodej vo mne snaží ukradnúť si pár minút. Úprimne, celá večnosť tu hore ma stále ohromuje. Je to tu navždy. Ale kým sa sem dostanete, najpodobnejší pocit, ako sa človek cíti vo večnosti, budete mať, no, možno keď pôjdete v zápche na D1. Verte mi, toto je oveľa lepšie. Mal som veľa času o tomto všetkom premýšľať. Vyše 2000 rokov, aby som bol presný. A pravdou je, že som nebol zachránený pre nič, čo som urobil či neurobil. Bol som zachránený tým, čo urobil Ježiš. Práve tam na kríži. Toto je nebo a ako som sa sem dostal. Ďakujem.